Mimoriadne úspešné video o možnosti skrátenia hypotekárneho úveru až o 10 rokov malo obrovský úspech lajkov, komentárov, zdieľaní. Odporúčanie sa týkalo mimoriadnych splátok v banke a na základe obrovského záujmu som sa rozhodol to zhrnúť sem. Dve kategórie bank. Prvá, že podpíšeš žiadosť priamo v banke. Tatra banka, VUBčka, Unicredit, 365 banka. OK, nie je to veľmi pohodlné ísť osobne, ale za tú úsporu tých tisícov na úrokoch to rozhodne stojí. Druhá kategória, prostredníctvom internet bankingu. Jednoduchá, nenápadná funkcia, mimoriadna splátka. A tu už trošku detailnejšie. ČSOB banka, mimoriadne vklady aj prostredníctvom internet bankingu, avšak s drobným limitom. Minimálna platba 50 €, maximálna 1,5% zo statku istiny. Za mňa skvelý nástroj na pravidelné vklady. Slovenská sporiteľňa, opäť nejaké limity, internet banking. Minimálna 50 €, maximálna trojnásobok mesačnej splátky. mBank, mimoriadne splátky prostredníctvom internet bankingu, avšak bez limitu. Pri všetkých bankách však platí jedno základné pravidlo. Maximálne môžeš vložiť mimoriadnymi splátkami 30% ročne zo statku istiny. Za mňa sú mimoriadne splátky na hypotekárnom úveri jeden zo skvelých nástrojov, ako si skrátiť hypotéku. A to práve preto, že mimoriadna splátka obchádza úroky a ide priamo do istiny. Takouto formou si hypotéku skrátiš kľudne aj o 10 rokov. Len treba pravidelne vkladať mimoriadne splátky. Pre podobné tipy nás sleduj a daj follow. Našiel si svoju banku?